Zdraví, moje meno je Matej a ja vás vítam pri recenzii dielu Once Upon a Time. Nie tohto, ale tohto. Takže bez spoilerov, no táto epizóda je niečo totálne šialené a asi do polky epizódy asi nebudete vôbec mať ani šajnu o tom, o čo ide. Ale potom sa to začne pomaly rozuzlovať a veci začnú dávať aspoň trošku zmysel. Nové postavy, ktoré tu stretávame, sú zaujímavé, dozvedáme sa takisto enormne veľa vecí a informácií k príbehu a nejaké tie backstory väčšiny charakterov a podobné veci. Teraz ale už spoilery. Úprimne asi prvý raz vlastne ani neviem, čo sa udialo, ale rozhodne bola cítiť ruka iného režiséra kvôli tým vnútorným monológom, ktoré tu boli prítomné. A opäť práca s cliffhangrami je skvelá a na nej sa vlastne dá aj ukázať aj ten monológ vnútorný. Unless there's no alternative. John Burroughs once said to me. Celá epizóda potom funguje ako také rozriešenie toho daného cliffhangeru v podstate a toho, že doktorka sa snaží všetkých spasiť. Asi vypichnem len také dôležité veci, čo sa stali. Dozvedáme sa kinda, na čo sú vlastne tie tunely. Is that what you were firing at? No. Those mites. Dozvedáme sa aj napríklad to, čo alebo kto je vlastne passenger. The passenger is a long forbidden form. A holding entity able to store what it has captured within. Čo som si teda pôvodne myslel, že je jeden z Ravagerov, ale očividne teda nie, čo mimochodom je fakt dobrý koncept, toto sa mi dosť páči. Čo sa mi ale dosť páči taktiež je, že naozaj staviame na tom celom Timeless Child twiste, ktorý otvára dvere veľa ďalším veciam a potom aj potenciálnym spin-offom, treba práve o Divízii, o Fugitive doktorke, o možných ďalších doktorov, ktorí boli pred ňou, takže ako tam sa dá fakt veľa vymyslieť. A myslím si, že je to twist, ktorý je prospešný pre doktora už len z toho dôvodu, že ho má kam posunúť a má ho proste kam dotiahnuť. Doktorka zisťuje niečo málo a vlastne s ňou aj my, keď máme možnosť vidieť to obliehanie chrámu, toho Atroposu, tým Swarmom Azur a v podstate aj prvé solo dobrodružstvo Fugitive doktorky tam vidíme. Do toho sa tam buduje aj niekoľko ďalších vecí, ktoré budem ale adresovať asi v nejakom inom videu možno. Ešte vec, ktorú dostávame, je táto podivná scéna s nejakou babičkou. Where am I? You think you can navigate all those time streams without anyone noticing? No a následne sa všetko tak nejak rozrieši, ale iba na poli. We brought you here knowing what you would do. Doktorka potom začne po každom kríkať. A predpokladám, že potom ako vysadili Windera na tej jeho planéte, pôjde doktorka za karvanistom opäť, keďže v ten deň tam bola pravdepodobne s ním alebo možno s nejakým iným lúparom a snaď sa dozvieme nejaké odpovede konečne a samozrejme budeme zachraňovať vesmír a Diane uväznenú v tom Passenger. A do toho je tu vec, o ktorej som vôbec nerozprával. Tuto naša postava Belle je asi jediná, ktorá tak nejako dáva v epizode zmysel vlastne od začiatku. Hľadá tú lásku, čo sa neskôr dozvedáme, že je v podstate Winder, čo neuveriteľne rozvíja ich charaktery svojím spôsobom, že sa to takto prepája, že tam nie je nejaká iná postava. Oni tam majú potom taký ten moment ako vystrihnutý zo seriálu, z ktorého som si robil prdel, že je ten názov prebraný a celé je to také dosť fajn. I'll find you. Whatever it takes. You will always find me and I will always find you. Yes.
chcem pochváliť všetky herecké výkony, fakt bravo, a ten nový režisér urobil fakt kopec práce, uvidíme kam to až reálne bude všetko smerovať. Ale čo sa týka toho proste vývoja deja, ten režisér urobil fakt úžasnú prácu, ako nám natrepať milióny informácií v proste v najkračom čase, ako sa dá. To by bolo pre tento týždeň všetko, viem, že som to zobral dosť v skratke, nemám totiž to absolútne šajnú, kam to pôjde ďalej, takže žiadna teória ma nenapadá momentálne. Okrem toho, že to bude mať niečo dočinenia s Weeping Angels, s ktorými už vieme, že v podstate oni majú nejaký akože záujem o JAS, pretože jej chceli zničiť tú vlastne časovú linku, alebo také dačo. Táto tretia epizóda opäť svojím spôsobom prekonáva tie predošlé a do komentárov samozrejme môžete napísať váš názor na túto epizódu, lebo sa nutne nemusí zhodovať s tým mojím. A bolo by fajn zvážiť aj odber a like na video a také tie basic YouTube stuff. Prajem ešte teda pekný zvyšok týždňa a ďalšiu nedeľu s Doctor Who. Because the maps definitely don't make any sense anymore. With the days.